Takže vítejte pri tomto videu, kde vám chcem ukázať môj luk, ktorý som si vyrobil dneska. Takže prvé, čo začneme od šípov. Šíp je vyrobený z také obyčajnej tej špajle drevenej. Sú dá hore klinec a potom môžete umotávať páskou a drôtom. A vlastne ten klinec, to je vlastne takýto asi dlhý. Hlavičku som si uletel od štíkov kliešťami. Tak prejdeme na luk. Luk je vyrobený z takéhoto dreveného vešiaka, kde boli takéto dierky. Tam ich nevidíte, ale sú tam také dierky. Tu tiež je v strede, kde bol háčik. Takže tu bol háčik a tu je takáto guma. To som si zobral zo spraku, lebo som nemal. Táto guma je dosť silná, je pružná a nie je ani vyťahaná. Takže strieľa dobre. A teraz sa pozrieme, ako strieľa. Ja som ešte teraz strieľal do plechovky a táto to prestrelilo. Neprestrelilo táto tu, táto to neprestrelilo, ale iba takto to prestrelilo. Takže do plechovky už nemusíme ani skúšať, bo vidíme, že spravili s plechovkou. A si predstavte, čo by to spravilo s kožou a človeka. Takže mu táto, že strelíte do desenka do ruky a bude, tak neviem, alebo do... Vlastne je to také iba na zábavu, ale treba dať aj pozor na tvár a na také veci. Takže treba sa pozrieme, ako strieľa. Tu mám takéto tu drevo, to bolo vlastne takýto tu, ako sa to povie, už nepamätám, ale to bolo, že sa barkalo a takže sa pozrieme, ako strieľa. Takže budem strieľať asi od týchto dverí, takže tu máme okolo 3 alebo 4 metre, to je dosť. Takže ideme tu a môžeme začať. Takže tam si to chytím semka, natiahnem, takže ideme na to. Ochrana. Tak. Vidíte, sa nám to krásne zabilo. Budem strieľať od 2 metrov. Tunak. Vidíte? Zľahčila som šucho. Robila taký škrabanec. Takže vidíte, že človeka by ste s tým ako by ste s tým, keď si vás strelili, tak to tam. Priatelia. Takže čau.